Aj, Zlatík, prepáč, že meškám. No, čo som zase spravila? Akože zavolať, dať o sebe vedieť, nič? Akože mala som mobil v kabelke, ráno mi prišiel tovar, tak som ho vykladala. To mi ako chceš povedať, že si tovar vykladala celé 3 hodiny, hej? No a? Keď beriem, že končíte okolo 7. A čo som mala robiť? Zahrejem ti jesť. A čo som mala robiť? Mala som sa vystrieť na robotu, alebo čo? Ty prečo akože nespíš? Ty mi neveríš, že som bola v práci. Ty mi neveríš, že som bola v práci, že? Verím. Ja už neviem, ako ti mám dokázať, že som bola v tej... No, zavolaj si mojej šéfke. Prestaň, ja nechcem volať tvojej šéfke. Ale ja neviem, ako ti mám ináč dokázať, že som... Ešte ma aj zastavil taký bezďak. Si myslela, že ho zabijem. No ty si akože čo smeješ? Ty hej, Kata. To by si radšej chcela, aby on ublížil mne? To je super. Oko, to je fakt super, že môj frér si myslí, že som taká kráva, že sa nedokážem o seba postarať. Že mu úplne jedno, že čo s ňou bude v pohodičke však. Vieš čo, to je úbohé úplne. Držíš tú hubu? Celé dva vydrbané týždne chodíš po 10. To mal akože stále vozia tovar, hej? Ty si uvedomuješ, že zo mňa robíš totálneho debila. Úplného kokota. A k tomu bezdomovcovi, čo ťa zdržal 2 hodiny. To si mu ako vystavoval faktúru, nie? A v robote milión vecí, lebo si tam dvíhala ťažký tovar, že? Vieš čo? Hej, zdržala ma na 2 hodiny, ale tebe je to asi absolútne jedno, že mi mohol ublížiť, že? Hlavne, že som prišla na čas domov! Pre Boha, lebo minulý týždeň som ti kupoval slzák. Vieš, kde je teraz? Vieš, kde je? Normálny povedz, úprimne. Ty sa chceš so mnou rozísť, že? Nie. Vyše 70% obyvateľstva, najmä žien, postihne každým rokom aspoň jedna situácia, kedy podcenia zlobu a nebezpečenstvo, ktoré vyplýva iba z toho titulu, že sú to krásne bytosti, ženy.
naše inšpirácie. Keby aspoň polovica zo spomínaných žien so sebou nosila, ale naozaj nosila, napríklad slzný plyn, nemuselo by to dopadnúť ako v niektorých prípadoch, kedy sa matky, céry, manželky, ale aj priateľky proste už nezobudia. Volám sa Juraj Petrovský. Dobrú noc.